Podnikáš alebo chceš podnikať? Potrebuješ sa poradiť alebo získať cenné kontakty? Vnímaš podnikanie ako správnu voľbu, no stále ti niečo chýba? Predstavujeme ti Združenie mladých podnikateľov Slovenska, v ktorom spájame mladých podnikateľov a vytvárame mosty medzi úspešnými podnikateľmi dneška a zajtrajška. V biznise je veľmi dôležité poznať správnych ľudí, byť pri ľuďoch, keď robia rozhodnutia, keď sa snažia niečo rozbehnúť. Takže ja si myslím, že ten okamih je dôležitý a ľudia, ktorí sú v ZMPS, sa snažia niekam dostať, niečo vytvoriť, niekam posunúť, takže vytvárajú tieto príležitosti okolo seba. Pomáhame premieňať inovatívne podnikateľské nápady na úspešné podnikanie. Spočiatku som nevedel, že takéto združenie existuje, ale keď som zistil, že sa tam stretáva mnoho mladých ľudí, ktorí majú podobné problémy, ambície a pocity zo života, z podnikania, tak som sa rozhodol stať členom. A robíme toho pre mladých podnikateľov ešte oveľa viac. Človek stretne veľa zaujímavých aj nových členov, je to o networkingu, o príjemnej atmosfére, o nových kontaktoch. Pridaj sa aj ty ku komunite mladých podnikateľov.